Tip na jednoduchý a efektný obraz. Maličké plátno sme si najprv natreli čiernou farbou, po usnutí takto lepili vaši páskou a za pomocou rúžovej a fialovej si namaľovali takéto pozadie. Ďalej sme pokračovali húbkou a rúžovou farbou, ktorou sme namaľovali oblaky. Pridali sme ešte jednu vrstvu oranžovej a trošku to takto vyblendovali štecom. Kde sa ti pýta, tak ešte si pridaj. Potom si pomaličky začneš odstraňovať pásku a už vidíš, aký krásny efekt sa ti tu čerpá. Jednoduché, skús to.